Postav dom, zasaď strom. Poznáte to? Tu môžete jeden level preskočiť, lebo stromy už aj vyrástli. Na tomto 6,5 árovom pozemku s možnosťou zväčšenia až na 7 árov v malebnom tichom prostredí pod horou na konci slepej uličky sa vášmu domu bude určite páčiť. Pozemok sa nachádza v Moravanoch nad Váhom, v tej časti obce, z ktorej je to iba 5 minút autom do Piešťan. Okolo je zástavba rodinných domov a vzrastlá zeleň, takže pocitovo nebudete uprostred poľa ani na holej zelenej lúke, ale v zabývanej lokalite s minimum stavebného ruchu. Dostatočná šírka pozemku a tvar takmer obdĺžnika ponúkajú voľnú ruku pri tvorbe vášho budúceho domova. Pozemok je oplotený a výhľad od ulice zakrýva živý plot. Ak sa chcete po ňom poprechádzať a odkrokovať si vašu budúcu záhradku, zavolajte mi a dohodnite si termín obhliadky.